Začneme? Čo vás stačí len povedať, čo len, že on je staticky, dynamicky, hej? Tak ideme. No, môžeme. Máte nejaké plány? Nie! Nie, bože, pardon. To sa vystrihne, to bude vystrihnuté. Čo vás inšpirovalo k Bože, rozhovoriček kratučky. Tichšie poprosím tam, v tom. Koutku. Úsilí, hej, to ani nejde říct, jo. Chce někdo dostať obuškom, alebo? Na ten píle mi zmrdí. Jako mne si tam. Ťuk! Chalani, vy Tak ste to je. blázni. Jo! Jaj, No. sorry chlapci. Nie, Šéfku, lahnite si. sorry. Bude menšia výplata za tieto blbosti. Ale ja nechťa robím veci. Akcia. Plavka, strik, akcia, kamera, zvukár, stop. Teda štart. Pravíčko, vážení diváci. Počkaj, majaky vie počuť. To bude tak či tak, ale tak. Vypni si tie majaky, ty galgán. Keď prežijete, tak s vami Bizon News originál urobí reportážku. Ak ste na loďke, ísť počúvajte. Už sa akcia začala, páni už začali hľadať, ja stojím na vojenskom aute, lebo ako pravý vojak môžem. Špecializované tuningové konzultácie z jak to bolo? Z JDM. Máme tu aj baritu, nemáme. Vítame vás a tešíme sa na túto neopakovateľnú noc plnú motorov, štýlu, dymu a hluku a bordelu a kriku a policajtov, ktorí musia krotiť situáciu, lebo to bol otras. Za mesiac sa vrátila späť, zlá je ako čert, najlepší je Slováček, tam vraj taký hnev, najlepšiu susedu máme, už nás rada má. Sem tam si pri nej aj hráme, žiar v očiach má, Jagerová. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka. My nie sme Taliani, Lenka.